Tento ikonický dezert nie je problém pripraviť aj v pohodlí domova, stačí len dodržať pár pravidiel. A dozviete sa ako na to aj bez flambovacej pištole. Pripravte si keramické misky a hĺbšiu nádobu vhodnú do rúry. Odmerajte si správne množstvo smotany a dajte na chvíľu bokom, kým pripravíte vajíčka. Smotanu treba zohrievať, kým bude horúca, ale nesmie sa variť. Ak máte teplomer, ideál je niečo medzi 60 a 65 stupňov Celzia. Bez teplomera ju vypnite pri prvom náznaku varenia a nechajte chvíľu vychladnúť. Budete ju variť spolu s vanilkovým lúskom alebo pastou. Keď bude mať správnu teplotu, pomaly ju vmiešate do zmesi žltkov s cukrom. Začnite naozaj tenučkým pramienkom, aby vajcia získali správnu teplotu bez toho, aby sa zrazili. Postupne môžete pridať a kontrolujte, či sa vám vanilka nezačala usádzať. Ak sa obávate hrudiek v kréme, môžete ho predsadiť cez husté sitko. Ak chcete dosiahnuť hladký povrch, môžete penu odstrániť lyžičkou a bublinky vyklepať. Ramekiny naplňte krémom asi do 3/4 a nádobu naplňte horúcou vodou zhruba do polovice. Pozor, aby sa nedostala do myštičiek. Celé to pečte v rúre na 160 stupňoch približne 30 až 45 minút. Keď povrch krému stuhne, ale vnútro zostane stále traslavé, je to presne tak, ako to má byť. Opatrne ramekiny vyberte a nechajte ich vychladnúť na izbovú teplotu predtým, než ich dáte do chladničky. Nechajte ich tuhnúť aspoň 4 hodiny, než sa pustíte do karamelovej krusty. Na krém nasypte za lyžicu cukru a skaramelizujte flambovacou pištolou. Pretože nemáte záujem, môžete použiť funkciu grill v rúre. Avšak nespúšťajte z toho oči, aby sa vám cukor nespálil. Ako vždy, postup krok za krokom nájdete aj v popise. A keby ste nevedeli čo s bielkami, zostaňte naladení na mini Pavlovky.